týchto dňoch vrcholí fašiangové obdobie. Radosť, veselosť a hodovanie boli heslom fašiangovej zábavy v Sobranciach. Mladší či starší, desiatky ľudí sa zúčastnilo fašiangového pochodu v Sobranciach. Sichravé počasie oživili kroje, masky, tradičné dobroty a pochúťky. Hudba speváckej skupiny Užance niesla mestom a prilákala množstvo ľudí. Sme Užania z Lekároviec, vznikli sme v 2007. No a fašiangy v Sobranciach, to je naša srdcovka, lebo Sobrance to bez nás snáď od nášho vzniku nerobili. Fašiangy predstavujú obdobie od Troch kráľov do Popolcovej stredy. Neodmysliteľnou súčasťou sú masky. Tie majú ochraňovať pred negatívnymi silami a tým zabezpečiť úrodný rok. Dneska som tu za strašiaka. V podstate mám vlastne strážiť polia Sobraniec, tak za to dostávam odmenu. Dobré škvárky. Ja som dedo a pomáham dávať pozor v Sobranciach na deti. Dávam pozor na deti vlastne. V montárkach som bol jak robotník a teraz som jak kofra. Znám si na škvárkach, sú veľmi dobré, musím pochváliť. Samotný pochod cez mesto viedol koč s koňmi. Pre zúčastnených boli pripravené 3 zastávky, kde na nich čakalo tradičné občerstvenie. Varené víno a čaj zahriali, plnené kapustové taštičky, pagáče, koláče a šišky zasítili. Vôňa a spev vytvárali čarovnú atmosféru, ktorej málo kto odolal. Všetkým sa nám páči na dnešných tradičných fašiangových slávnostiach. Fašiangy sú určite symbolom radosti, hojnosti a hodovania na celom Slovensku, ale aj my tu v našom meste chceme trošku vlastne tú tradíciu uchovať a hlavne aj priviesť k tomu mládež, aby trošku aj oni si ctili tieto ľudové tradície a prenášali ich na ďalšie generácie. Taký fašiangový sprievod mestom, ktorý dnes máme, je určite zážitkom pre všetky generácie, aj pre starších, aj pri mladších. Môžu sa tu stretnúť v peknom prostredí, sa porozprávať, zaspomínať si, zaspievať, zabaviť, ale určite aj ochutnať tie fašiangové dobroty, ktoré sme im pripravili, či už fánky, chlieb so šmalcom a cibuľou, ale aj zabíjačkové špeciality. Fašiangovú veselicu ukončila ľudová hudba, tanec a stôl plný dobrôd. Začína sa 40-dňový pôst, ktorým sa pripravujeme na Veľkú noc. Zo Sobraniec Marcela Drozdíková.